Dnes 7.12.1995 som objavil vzácneho netopiera. Doma zistím, o jaký druh sa jedná. Potom som objavil dve uchane čierne, tie beriem tiež domov. Jedného ucháča svetlého, 3 podkováre a 3 netopiere obyčajné. Koniec. Ľudia v dedine si myslia, že som blázon, ale skúmať netopierov je veľmi náročné, lebo sa vyskytujú v hlbokých jaskyniach, štolách hlbokých a musím v zime chodiť, keď je zlé počasie, prší, aby som ich mohol skúmať, nahrávať vo vlhkom prostredí, kde technika dostane zabrať. Niektorí starí ľudia sa ich báli, že to sú strašidlá, že to cecajú ľuďom krv, ale u nás také netopiere nežijú. Ľudia si cecajú krv sami, lebo chcú mať kopu peňazí, kradnúť, vraždiť, drogovať, sexuovať a netopierok kto bude filmovať, jediné ja.